prešla aj hlavnou opravou v Budapešti a jej veľká posledná oprava kotla bola vykonaná v Poľsku. Maximálna rýchlosť tejto mašiny je 80 km, výkon približne 1600 koní a tlak v kotli 16 barov. Dovolte mi predstaviť posádku, ktorú tvoria Paul Koper, Peter Techer a Ginter Wendl. Samozrejme majú nášho tlmočníka, ten pán v tom oranžovom. Aj tejto posádke prajeme vo Zvolene veľa úspechov, nech sa im darí a poprosíme ich tiež, aby nám zavízdali, keď vyjdú do kabiny. Takže oni už vedia, ako sa predstavia, chlapci si zapózujú, môžete si pofotiť. Vidíte, že táto lokomotíva prísne dodržiava, striktne dodržiava aj vyhlášky slovenskej cestnej prepravy na